Udialo sa toho tak veľa, že som nestíhal podávať denný report. Začala nám prvá regatka. 10 lodí, 2 dni plné tréningov, 2 cvičné štarty a 1 cvičná rozjazda. 2, 1, minúta do štartu, minúta do štartu. 5, 4, 3, 2, 1. To je za nami. Posádky nás veľmi milo prekvapili, ako výborne bojujú. Poď! Nie vždycky v inde, poďte! Pritiahni tú hlavnú, poďme! A stúpaj, poď! Dnes čakáme na počasie, aby sme to mohli spustiť na ostro a budeme súťažiť 3 dni. Takže sledovať nás môžeš na regatka.sk. Vidíme sa, keď budem stíhať.